Prosím ťa, čo tu robíš? Juraj je tu? Je, ale nebude sa s tebou rozprávať. O tom rozhodne on, nie ty. Povedala som jej, nech vypadne. Táňa? Potrebujem s tebou hovoriť. Prosím, nechaj nás. Čo? Som tu kvôli tvojmu otcovi. Mrzí ma, čo sa teraz deje. Je to čudné. Som zvyknutý na chorých ľudí. Vnímanie k bolesti a utrpenie ich rodín. Ale toto je úplne iné. Môžeš ho operovať. Môžem ho zabiť. Juraj, ak to neurobíš, zomrie. Prepáč, že ti to takto hovorím, ale je to pravda. Možno nájdeme niekoho iného, kto to dokáže. Tak hľadaj dovtedy, kým nebude neskoro. Neviem, či si uvedomuješ, aké je to celé komplikované. Nie, neviem. Lebo nie som lekár. Ale viem, že tvoj otec si ťa vybral. Jedinému ti dôveruje. A čo, ak urobím nejakú chybu? Čo, ak niečo pokazím? Táňa, budem potom celý život žiť s tým, že som si zabil vlastného otca. A ako chceš žiť s tým, že si sa ho ani nepokúsil zachrániť? Juraj, ty myslíš len na to, čo je lepšie pre teba. Ako sa ty s tým všetkým vyrovnáš. Ale mal by si myslieť na to, čo je najlepšie pre tvojho otca. A ako ty vieš, čo je najlepšie pre môjho otca? Najlepšie je urobiť pre ňo všetko, aj nemožné. Kvôli cudzým pacientom si ochotný letieť do Ameriky a operovať ich. A kvôli vlastnému otcovi nie si ochotný to risknúť. Aj keď ťa o to sám požiadal. Chceš mi robiť výčitky? Nie, nechcem. Juraj, ja verím, že tú operáciu zvládneš. Čo je? Stalo sa niečo? My nič nevieme. Tak čo? Žije? Zvládol to. A ako je na tom teraz? Je stabilizovaný. Poďte, všetko vám porozprávam. Pôjdem domov. Odveziem ťa. A ozvi sa hneď, ako budeš vedieť niečo nové. A mohla by som ešte chvíľku s tebou hovoriť. Táni je unavený, potrebuje si oddychnúť. Necháte nás? Chcela som ti povedať, že si vážim, čo si urobil. Zaslúžiš si veľký rešpekt. Pomohla si mi uvedomiť si, že je to moja povinnosť. Škaredo som ti vynadala. Prepáč. Keby si to nespravila, tak by som sa asi neodvážil. A náš otec by teraz... Môj. Prepáč, som mimo. Naozaj nechceš ísť k nám? Posedíme, porozprávame sa. Prídeš na iné myšlienky. Potrebujem sa vyspať. Ďakujem ešte raz. Keď ma Juraj nechal, tak som si myslela, že sa mi zrútil celý svet. Ja by som to neprežila. Potom Štefán skolaboval. Nemala som čas myslieť na seba. Ani na Juraja. To, či prežije, bolo dôležitejšie. Ale teraz, keď prežil... Snažím sa na Juraja nemyslieť. No, to ti úplne verím. Tak nevravím, že sa mi to darí, ale že sa snažím. Stále k nemu niečo cítiš? Samozrejme.
Ja som na ňo nahnevaná. Ale veď zachránil Štefana. Mohol by byť aj najlepší lekár na svete. Ale to, ako sa ku mne zachoval, že ma vymenil za peniaze, tomu nikdy nezabudnem. By si bola stále so mnou. Tak ste nás nemali s Jurajom rozoštvať. Prepáč. To som musel. Kvôli peniazom? Nebolo. Kvôli peniazom, nie. A kvôli čomu? Nebolo to kvôli majetku, ale bolo to... Tak prečo? Štefan.